Ľudia, je to špeciál, lebo dneska budeme ochutnávať špeciality, ako je oko, potom tutti frutti a gummy bloky a ako posledné novú edíciu Skibidi. Takže začíname na prvým videom. Takže ako prvé tu máme to oko. Otvor. Takže ochutnávame oko. Takže oko bolo v pohode. Ale dávam takých 6,7 z 10. Ako ďalšie tu máme tieto tutti frutti. Máme tu tutti frutti. Takže otvárame tutti frutti. Otvor sa, toto je kráľa z tému čínska. Už to máme. Máme tu rôzne príchute tutti frutti. Takže začíname. Otvor sa. No, poď. Dneska video bude o otváraní. OK, máme to. Takže ako máme tú krabičku, takto. A skúsime z každej farby. Ako prvé je toto. Žlté. Nejaká mrkva. Potom ako ďalšie oranžové. Pomáranč. Mandarinka, neviem. Ako na záver. Zelené. No, v pohode. Bolo to dobré. Musím uznať. Ale takých 8,9. Ako nie kvôli farbe, ale chuti. OK. Ako ďalšie. Tu máme kocky. Máme tu rôzne farby. Žltú, azurovú, červenú a zelenú. OK, začíname. Zelená. Zelenú začíname a skúsim. Jablkové. Dobre. Tu máme napisy. My sme mali jablko. Teraz si dáme toto. Čučoriedku. Jahodu. A ako na záver citrón.
Takže teraz si dáme čučoriedku. To je táto farba. Dobre, ale ďakujem. Potom tu máme jahodu. Takže skúsime jahodu. A posledné ako citrón. Dobrá. 9,9. A ako posledné tento posledný drink. To puklo. OK. Dobre. Výborné. To si kúpte, nájdete to v Jednote. Tu nájdete to proste všade. Ak máte nejaké americké dobroty, tak tam to nájdete. Takže ja sa s vami lúčim. Možno ešte natočíme ďalšie video. A ozaj, zabudli sme na poslednú vec a to sú tieto munové drinky. Tieto munové drinky som už skúšal a sú výborné. Takže ako... To sú takéto. Tiež ich nájdete v každej večierke. Rozhodne ich kupujte, lebo sú limitované ako toto. Ale kupujte. A ja sa s vami lúčim. A možno pri ďalšom videu natočíme ešte takéto video s ochutnávkou. Tak čaute a